Čaute, jmenuji vás dobrý a jsem zrušil co mi dejku z hry Portal 2 za Smilem. Zase by to prestal pracovat? Ne. Ne, dobré, jde to. Teda dúfam. Zrazu sa mi myška ukázala, vieš. Dobre, už to ide. Ide to. Však aj mne sa myška ukazuje normálne a to je pohode. Mne sa neukazovalo. Mne sa ukazuje. Občas. A sme tu. Čo tu bude? Tu bude zase tie tlačítka. Tlačítka, odrážať skákať a odrážať. Takže si dáme závody, ne? No, aj jasne. Si závod. Oh my god. Sme boli prehlásení zabíjackými mašinami. Nice. No a teraz? Čo? Jau! Ty si ma jak odjebal, počkaj ešte raz. Ešte raz to skús. Počkaj. Nerob. Počkaj, tak teraz. Inak. Ja musím do toho nabehnúť a musíš aj ty z toho zliesť. Dobre, to je jedno, no. To asi nepodarí to nič. Dámy a páni, prepáči, ale sme chorí obaja. Chorí na mozek. To čo tam máš, psa? Však normálne, máme doma psa. Ty si netušil, že máme doma psa? Tak trošku som tušil, no. Treba sa sem dostať. Čo je veľmi ľahké. Really? Teraz... Aha, mám som toto. Počkaj. Aha, díky. A načo? To je? Tu, dobre. Bez to znova stlačiť. A drž to. Počkaj. No. No, už to nejde. Počkaj, tak, počkaj, inak, tak, dobre, teraz sa vymeníme, daj portál sem mi daj portál, tak, a vymeníme sa, a ty teraz bež tam dať portál, kde mám ja, ten môj prvý, bež ho tam dať. OK, mám. A? Ale ne tam, kde ja presne. Debilko. Tak to si mal povedať. Počkaj. Ne, tak. Dobre. A ja ho dám úplne nakrát na ten druhý. Ale počkaj, ty poď sem. Ja sa musím dostať zase tam, no dobre. Dobreč, mám. Tak. Mám. No a teraz ty ho musíš od niekaď... Skús ho tam tade dostať preč. Čo? Tam daj ďalší a že či to nepoletí preč. Aha, počkaj. Nie. Či? Nerozumiem, nechápala ja. Tak nie, zasrať, musím sa od teho to dostať, dobre. Tam je tiež tlačítko. No ale nejak sa tam dostaneme. Vymrštiť sa tam treba nejako asi. A túto klietku treba nejako zničiť. Počkaj. Tam sa nedostane. Á, škoda. Oni už vedia, čo treba. Ale za pokus to stálo. Moment. Mamka zabudla, že keď natáčam, tak natáčam. Aha. A teraz mi to zrazu beží na 30 fps, to je zaujímavé. Musíme rozmýšľať. Rozmýšľaj. Rozmášľam. Prečo tu je diera? Ty ja neviem. Aha.
Ne, niekam som sa dostal. No ja som tam bol. Hej, sa dá dať portál. Kde? No, dá. Hej, pozri sa. Pozeral sa sám na seba. Kde? Z tú mrežu. Tu nado mnou teraz, presne. No. A teraz... Treba túto mrežu dať preč. Poď preč, zlá mreža. To je zlé. Humusáctvo. Celé zlé. No dobre, kľuduš. Aha. Čo treba robiť? To by som aj ja rád vedel. No. Treba sa dostať k tomuto tlačítku. Vyskúšajme si dať prioritu sa dostať sem. K tomu tlačítku? Áno. To by bolo dobré tam odtiaľ nejak dostať to lepidlo. Hej, sem. Sem a tak hore vyskočiť. Ale neprejdeš, tam si portál sa ti zruší, lebo je toto tu. Tak vyskúšaj to tam nejako nasperovať, ja sa tam dostanem. Počkaj. Mám nápad. Viem, že jak som hral tú normálnu kampaň, tak tá kocka, keď ju potreš tým skákavým, tak začne skákať a rozbije tú kocku. Teda tú klietku. Sklenenú. Akurát ju musíme zamazať tým modrým svinstvom. Tak zo spodu to treba urobiť. No, vidíš. Len jak? No. Tam skús dať portál? Ne, nejak tam treba dať portál. Nejde. To je škoda, škoda. Dá si šade. Škoda. Škoda Fabia. Škoda Felícia. Škoda super. Vyskúšaj nejako sem nasmerovať ten portál, či... Nemám žiadnu šajze. Ty nemáš žiadne hovno? Asi. Čo, jak dlho už ideme? Hodinu? Dlho. Zaujímavé. Hen. Môžem sa dostať tam. Asi tá diera je na to, aby som to dal hore. Počkaj, áno, skús sa dostať zase k tam. Počkaj, skúsim ti pomôcť. Uh-huh. Skúsim ťa dostať zase sem. Tu potrebujem. Počkaj. A dostanem ťa zase sem. A musíme dostať. Tak, bež tam. Tak a spusti to. Tak. No. Dobre. No, dobre, ja. A no. Prdele. To tu nedám. Počkať. Tak. Áno. A teraz tam môžeš vyskočiť, ne, hore? Hej, môžem. Tak. A sme tu. No. Dobre, tak. A? Budeme mať kocku? Jo, budeme mať kocku!
Jak tam skáč? Jak taký hopík. Ne, neskáč tak už. Ne, neskáč. Neskáč, ty piča. Neskáč. Pomoz mi ju chytiť. Pomoz mi ju chytiť. Pomoz mi ju pomoz chytiť. Už idem. Neskáč. Ona... Ona pomoc. Kam ide? Jo! Dobre. A tu kocku treba dať asi sem. Hore. Tak poďme tam. Som tu? Dobre. Ale počkaj, ešte sa nedostaneme. No. Tá kocka ne. Sa... Tá kocka sa zničí, keď tam prejde? Hej. OK. Zase! Sa mi zaseká hra kvôli tomu. Počkaj, skúsim tam preliesť. Tak. Tak, pozrieme sa, že čo tu no, máme. No čo to urobí, keď tam... Tu je ďalší stáčiš? Stage. Tu je ďalší stage. Poď, prejdi. Dobre, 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 dobre. Tak, fajn. Tak, máme skocku. Musíme opatrne narábať skocku. Ej, ale stále skáče. Na zdravie. Musíme opatrne narábať skocku. Daj ju sem. Ja je takto? Počkaj. Je tam? To prece... Neviem, či ju tam položíš. Chce novú kocku. Kde je? Mám ju? Mám ju, dobre. To chce novú kocku. Dobre, teraz novú. Ale ty všetky sú už lepkavé do prdele. To nám robí tá hra na just. Chyť ju. Poď sem! A hoď ju niekam. Chytám, hádžem niekam. Môžeš si nasrať tá kocka. Oni už dávajú rovno také skákavé. Počkaj, tam je stanica na čistenie kocky. Kde? Tu, kde ukazujem. Áno, no, hej. Počkať. Treba dostať. Jak sa to vypína? Či? Ne, není. Čím by sa to vypnulo? Treba vypnúť tú blbosť. Mňa... No, neviem. Tam no. Je ešte ďalšie tlačítko, blbe. Možno, že aby sa to spustilo. Počkaj. Nejak sa tam musíme dostať. Ja chcem tú kocku niekde položiť. Počkaj. Čo to urobilo? Čo to urobilo? Pozri sa, teraz to... Ten laser asi treba využiť možno. Alebo ale to jak? Treba vypnúť. Pozri sa. Hej, vypnúť. Takto. Easy. No moc to nepomohlo. Niečo sa vypol. Ale niečo skúsime. Počkaj, nerob. Nechaj to tak dole. Nechaj to tak dole. Jau. Prdele, dobre. Vyskúšaj sa odraziť od kocky. To nepôjde. Počkaj, skúsime... Takto. Víííí. Boha. Treba viacej. Tam no, hej, tam si urobíš, asi tam. Tam asi vypneš aj tú blbosť. No, presne. Musíš mi nastaviť portál. Musíš mi spraviť portál. Nechaj tam tú kot... To je jedno, kde ju necháš. Hlavne ju daj do piče. To je jedno, kde ju necháš. Nechaj ju, nech poskakuje. Aj tak nám neujde. Snaď. Myslíš si? Toto sa mi ľubí, tento level. A sem? Počkaj, ne. Ne, sem dole. Sem dole. Hej, môžeš vyskúšať. Uí! Oh. Dobre. Nie, teraz musím zobrať tú kocku. Počkaj, ona mi tu... Tu tečie voda. Tu tečie voda. Oveď, to je dobré.
Ale nemám jak dať ďalší portál. Počkaj, mám. Dobre. Veď áno, tak, hej, presne. Tečie voda. Áno, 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 áno. Bež očistiť kocku. Už je. Presne to som chcel. Tak. Je tam. Tak, už to je otvorené. Čo tam treba vyboostovať. Musíme prerušiť okruh. Aby sme sa dostali zase hore. No ale potom ako dáme tú kocku naspäť. Musíme ju zobrať za sebou, ne? Počkaj. Asi nie. Vlez si do tohoto portálu. Vlez si do ňa. OK. No. Tak, teraz... skús, že či to doskočíš. Toto? Áno. Toto asi nie, ale vyskúšam. Geronimo! Som tu! Dobre. Jo, dal si to, výborne. Teraz mi už iba ty musíš nastaviť portály. OK. A kam ich chceš? Ale jak sa tam dostanem zase? Počkaj. No. Inak. Vezmem si kocku a... dobre. Vod. Tak. Dobre. Prerušíme okruh. Počkaj, ja viem. Veď my môžeme vlastne tú kocku poslať aj to cez tento portál, podri sa. No, viem. Cez to tento. Viem. To viem. Tak dobre, my ho môžeme zobrať niekam. Teraz tú kocku dáme... A už viem, to je ľahké. Tak. A ne, tak. Ne, to je ľahké. Ne. Ne, tak, choď, tak ju vezmi a daj ju tam. Urob to. Nemám jak, lebo tá kocka mi v tom zabraňuje. Tam daj jeden portál, tam daj portál. Tak. No sme tu a už môžeš ísť, nie? Tak, a teraz. 360 no scope! Ja! Easy! Poď, easy, poď. Easy. Vypnutá svietla? Čo? What the fuck? What? To čo je? Kde sme? Ja neviem. Prečo sme výcvikom? Ani moc ne, lebo toto sa mi zdá, že mimo mapy. Je. Aha. Ui. Fúha. Poďme dole. Počkaj, kde je konec? Tam je konec. Hej, tam úplne hore. OK. Uiii. Ja som tu. Je, tu sa ale treba takto pre toto preportálovať hore. To pôjde. Dobre, som tu. Tak. Tak ja ho mám tam hore, ja idem sem. Ne, ja som si ho tam zrušil. Tak. Tak, a potom vlastne... Dobre. Urobíš toto. Tak ne, tam je exit. Hej, a tam sa treba vlastne... Počkaj. Mám nápad. No. Áno, hej, takto treba takto vyšplhať. Si tam? Počkaj, sprav mi portál... Sprav mi portál... Dobre, tak nemusíš. Idem za tebou hore. Tak. A poď, nejaké... skočíme spolu. Veď... Skočíme spolu. Poď, ideme. Uiii! OK, počkaj. Uiii! Jej, sme tu. Ahoj. Ahoj. Zvyšuje morálku, potrebujú kódové označenie pro Elity SK, do ktorého tady máme. Poďme na vaši špeciálne dovednosti. Zvláštny hod. Fúha, to ešte pokračuje. Ale to už no vidíš, no vidíš. Ešte ne. Ó. A, ukážka. Ukázečka. Počkajte, ja vypnúť facecam a koniec hlasu. Alebo ne. Netreba.
To je hrozně intenzívne. To je ten hlavný počítač. Easy. To je... Ty si jemnutý. Vidíš, čo robím? My sme taký prijebaní. Ten môj tam robil otočky. To čo sa... Dobre. Dobrá finta. Dobrá finta, jo. Mali by sme si dať high five. No hej. Ale má naklona. Moje lepší nap. Čo spravíme? My sme ich dali vyhriať. Jaká je odporná. Jaká je hnusná. Čo bolo za ukážku? Ká divná. The fuck? Hlavne veľa vtákov tam bolo. Niečo ako v porne. Až moc veľa vtákov tam bolo. Takže niečo ako také švédske porno. Hej, kde hral aj PewDiePie. Mhm. Ale pritom strihal video. No. Strihal video, zrazu za ním prišiel nejaký kamarát, úplne nahý a vieš ako. A už máme... A sme zase tu. Jedna už máme hotovo, vidíš? To má viacej. No je to... To má viacej časti. Poď, skúsme ísť tam, skúsme ísť zase tam. Poď zase sem. Kam ideš? Kam zase ideš? OK, tak poďme tam, ja som to skúšal. Čo tam je? Čo tam je? Iba, je tam iba jednotka otvorená. Tak poďme teda ďalšie. Ďalšie dobrodružstva blbých stredoškolákov. Ale podľa mňa... Podľa mňa to je už koniec. Ja koniec, jak vieš, že koniec. Hej, daj ďalšie. What the fuck? Tak. A to sú všetky. Máme tu, hotovú už prvú. To už je všetko? To už je hotové? Máme tu jednotku už hotovú. Tak nastav ďalšie. Tak, ale to až na budúce. Jak na budúce? Ešte pôjdeme, ne? Aspoň hodinku. Ďalší part. Však to jasné. Ale kúzlo strihu, vieš ak. No vieš. Musíš to ukončiť a zase? Nemusím. OK, vyskúšame, pozrieme sa sem. OK, vyskúšame. Už je nastavená jednotka, už je. Takže toto vyzerá na ďalšie. No hej. Tak dúfam, že nás neodrbali, vývojári. No, ale možno, že sme išli na tie ťažšie a... Takže, tak asi budeme v prdeli, no čo už. Asi sme išli na tie ťažšie a teraz budeme na tie ľahšie. Albo naopak. Hello. Hebe, toto je úplne ľahké. Pozri sa. What the fuck? No choď tam. Si nepamätám, že by sme to robili. No veď drž to. Dobre, držím. Easy. Poď. Také ťažké. To je také náročné. Ty musíš zase na ten druhý. OK, tak ja tam idem. Ty si to... Sorry. Sorry, kámo. No. Ja!
Dobre, uznávam, toto som si zaslúžil. No ideš. Dobre. Ďalšie. Oranžová získava 5. Ja mám 5 bodov! Poďaľ, ja sa chcem k tebe dostať nejako. No ako tak to máš asi spolu. Poďaľ, otvor toto tu, otvor toto tu, otvor, otvor. No, no. Treba portál tam nahádzať. Drž to otvorené, drž to. OK. No poď. Easy. A tu máš. Ideme. Easy. Jej. Easy. Easy levels. Ďalší level, easy level. Ďalší level. Ups, som sa zasekol. Zas. Nejaké ľahké to je, nie? Asi vaše zvyšite ťažšie. Asi, hej. Tak... Ja jedine dúfam, že to bude stať za to. OK. A okay. Ako rozdeliš party? Na 4 normálne. Na 4? To budú 4? Zas. Aha, voda. Neviem, ja si nepamätám, že by sme toto tu robili, ale dobré. Prejdi tam. OK. Aké. Aké. Díky. No a teraz ja musím prejsť. Ja musím teraz prejsť stade. Počkaj. Musím urobiť portály. Na tvojej strane. No. Počkaj. Urob ho úplne až na kraj, až úplne tak. Na kraj ho daj. Nerob, daj to sem, daj to sem. Tak, a teraz prejdi, tým červeným. Okay. Tak. Čus. Ahoj. Kde to sme, tu sme. To poď rýchlo. Jo, ideme. Easy. Jej. A to čo je, hen tam sú znamení. Znamienka. To sú znamienka. Mi to pripomína škôlku. Kocka, či ne, guľňka. X-ko. What the fuck? Počkaj, my ich musíme naraz stlačiť. Nie, to sa nedá. No tak ešte raz. Treba všetky stlačiť, ne? Hej. Ale on ich treba všetkých aktivovať. Tak pôjdeme rýchlo. Tam ten tuto mesiačik je od čoho? Ne, pozri sa, my ich musíme aktivovať všetky. OK, počkaj. Tak sa portály, budeme tam rýchlo utekať. Dobre, 3, 4. OK. Už som tam, mám to. Ja ešte ne. OK, je to. Jej, jaký pekný zvuk. Maj. Maj bol. Maj ne! Das meine Scheiße. Easy level. Čau. Hello, ja tu čakám už. Das meine Scheiße. No to tak tu gulu, to čo si sem robil. Das was meine Scheiße. Jak strieľaš, vyzeráš jak... Das was meine Scheiße. Daj tap a strieľaj do mňa. Daj tap a strieľaj do mňa. Ale akože tak spredu. A strieľaj do mňa. Jak vtedy. Das meine Scheiße! Das meine Scheiße! No dobre, už choď. Už choď dovnútra. Ups. Čo si urobil? Ťa to vydrbalo do Windowsu. Takže dámy a páni, na dneska by to bolo od nás všetko, lebo jedna časť... Áno, prešli sme to, ale jedna časť má portálu už plné zuby. Ten smajlo. No, áno, už sa mi nechce. Lebo už je toho veľmi dosť na mňa. Pritom ja som ten s labilnými nervami, ale čo už? Na budúce.
tak na budúce. Takže ak sa vám videjko ľúbilo a chceli by ste viacej videí so Smilom, nezabudnite dať like, nezabudnite dole v popisku čeknúť Smilov kanál, odporúčam vám ho, robí dobré videá. Ďakujem. A teraz máš možnosť niečo povedať mojim divákom. Že buď pozerajte, lajkujte a zdieľajte určite, aby sme sa videli s Majom na youtuberingu. No a ten bol dobrý. Takže lúčime sa s vami na teraz a zatiaľ salut. Čaute.